Máme tu dvojkolesový malotraktorček vlastnej výroby. Asi tak pred 26 rokma. Dosť dlho to stálo, lebo už nie je čo s ním obrábať. Všade sa kosí tráva, takže traktorček oddychoval. Nádrž som mal velice špinavú. Musela sa rozrezať, vyčistiť. Je namontovaná, dynamo bolo dole, musím nastaviť zapaľovanie, predstih, káble napojiť, odmeráme kompresiu a uvidíme, jak pôjde. Naposledy to pavkalo dobre to išlo. To ma robí aj teraz. Z motora, no je tu jeden javácky 125 kubatórový motor, ktorý je po výbruse ani zabehaný ani. Takže motor poháňal sa cez reťaz, ozubené koleso jedno. Mali sme osku, z toho bol prevod prevedený na malé rozvodové koleso, na veľké a veľké poháňalo kolesa. No a tento traktorček bol vybavený so smerovkami, na vlečke boli brzdové svetlá, prístrojovečka na zapaľovanie, kľúč, všetko ukazovalo, všetko šlapalo. Takže odmeráme kompresiu, ani ja sám teraz neviem žiadom to, aká kompresia mohla byť, takže uvidíme. Ako vidíme, kompresiu má veľmi dobrú, 9 atmosfér. Veľmi dobre. Bol výbrus urobený. Takže pekne natočil, krásne pavká, krásne ide, výbrus sa podaril. A ešte by som tomu chcel toľko povedať, že náhon dalo sa jedno koleso vypať, aby na ceste sa ľahšie ovládalo, tak ťahalo len jedno koleso. Keď sa oralo, tak sa zaplo aj druhé koleso a ťahali obidve kolesa. No tak asi viac tomu nemám čo dodať. Chvakčí to ešte dneska po 30 rokoch. Len škoda, že už jeho sláva skončila. Není čo s tým obrábať. Takže bude odstavený. Toľko to som chcel povedať. Majte sa. Ďakujem za pozornosť.